poď. Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás tento rád z Kechneca, teraz nebudem testovať žiadnu motorku. Možno ste videli, pred rokom som točil jedno videjko z Budimíra, keď som sa rozhodol vyskúšať, aké to je zajazdiť si na BMW GS Country Cross. No a teraz, ako sa rok s rokom zišiel a tiež mi tak trošku chýbajú nejaké tie preteky, tak sa nachádzam v Kechneci a za mnou prebieha podujatie posledný diel Kasovia Cupu znova. A tento raz je to forma preteku Enduro Sprint, takže nemáme hromadný štart, ale je štart po 30 sekundách do asi 8-kilometrového kolečka, ktoré pozostáva ako z motocrossovej trate, tak v pane a tak potom z lesa. Sú tam zaujímavé výjazdy, nejaké tie brodiky. A je to hodne technické a stavané na tie ľahké motorky. No a umožnili mi tu štartovať v kategórii amatér, čo sa veľmi teším. Za to samozrejme ďakujem Enduro klubu. No a bol som si to teda vyskúšať. Mám teraz za sebou 4 jazdy a čaká ma posledná 5. jazda, tak dúfam, že aj táto padne dobre. Ten najhorší jeden čas sa škrtne a podľa toho budú výsledky. Pravdepodobne myslím si, že veľmi, veľmi úspešne a veľmi nádejne bojujem o posledné miesto tejto kategórii, ale myslím si, že o toto tu nejde. Vynikajúco som si zajazdil a bola to šupa. Fakt z kola na kolo som sa zrychloval, zlepšoval. Predpokladám, teda uvidím, čo to potom bude, keď si pozriem časy, ale tak pocitovo druhé a napríklad toto štáto štvrtá gazda sa mi tak pocitovo išlo najlepšie. Jedno to kolečko som si aj natočil, takže ho vám potom dám do toho do strihu. Keď vás to bude zaujímať, môžete si pozrieť. Ale trvá to takmer 20 minút to kolečko v mojom podaní. Samozrejme, tie najrychlejší to tu jazdili niekde okolo 12 minút. Ešte si dovolím takú krátku dokrutku už domu. Som rád, že tohto roku som sa na štart nepostavil sám, ale boli sme už aj dvaja. Pripojil sa Robo, kamarát na Yamaha XT600. A takisto si vynikajúco túto trať a jazdu užíval. V štvrtom kole však mal drobný pád a zlomil spojkovú páčku, takže už nemohol pokračovať, alebo teda celú spojku. Malo to ale svoje pozitíva, lebo ma vyhecoval, aby som si v piatom poslednom kole vyskúšal aj tú extrémnu časť cez tie pneumatiky, keď mi tam prišiel robiť nejaký ten support. Na čo som ja hneď na to skočil. Vetranda musí byť a o tomto všetko je. Keď menej som tie vrkášky všetky prešiel až na posledné brvno, kde som už dostal vysieť na bruchu, keď sa len to brvno bolo naozaj vysoké. Domov som došiel s defektom na prednom kolese a neviem presne, kedy sa to podarilo. Ale inak čistá paráda. Tá trať sa stále menila kolo od kolo, ako to býva zvykom, predsa len viac ako 100 jazdcov. A 5 kôl to proste sa mení. Robia sa drážky, vyjazdujú sa brody a kadejaké tie terénne nerovnosti, hrbole, odbrzdenia, odakcelerácie pod výjazdami, aj v samotných výjazdoch pod nimi. Takže to bolo celkom super. Z počiatku veľká únava fyzická po prvom kole. Strašne som bojoval s tou motorkou, potom som našiel taký svoj nejaký rytmus. Aj som spoznal lepšie trať a jazdilo sa mi perfektne. Nemôžem na to nič iné povedať a dodať. Ale dúfam, že na budúce sa na niektorej strati uvidíme aj vo väčšom počte. Takže vás pozdravujem z tohto kratučkého videa z kategórie MR Šupa a vidíme sa na cestách, necestách a hlavne bavte sa motorkami, robte to, čo vás baví. Ak vás baví jazdiť enduro, tak jazdite enduro. Každá príležitosť, kde sa dá zajazdiť na pekne upravenej, pripravenej trati, ktorú pre vás niekto pripraví, legálne s nejakým tým zabezpečením stojí za to. A tuto v Kechneci, podobne ako pred rokom v Budimíri, to bolo pripravené všetko totálne, že na jedno. Takže ďakujem samozrejme aj organizátorom. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko. Poď.
technický, dnes z technika odchádza. Jazdne do štartovným číslom 13, Miroslav Andrejčák. Najrychlejším jazdcom z tejto triedy je jazdec so štartovným číslom 612, Tomáš Pirhala. Dáma so štartovným číslom 4, Sara Suchardová. Celej doške 9